Čau přátelé, tady Martin. Dneska se spolu podíváme na lehce technickou věc. Projdeme MCP servery. Je to věc, o které v AI bublině se píše zleva zprava posledních pár měsíců. Je to velký hit a dneska si to spolu do detailu rozeberem. Jenže já nejsem úplně ten pravý člověk. Ono je to lehce technické a já jsem si to ještě nestihl všechno nastudovat. Čili dneska jsem si přizval odborníka na slovo vzaté. Dnešní host je Matúš Marko. Ahoj Matúš, vítám tě tady. Čau. Čau, zdravím tě. Dneska se moc těším na to, co si spolu povíme a dívej, já se celkově snažím dělat ten obsah tak spíš pro netechnické uživatele, protože já sám nemám technický background, takže snažím se to vysvětlovat víc tím netechnickým jazykem, takže kdybys to jako nějak zvládl a abychom to mohli uchopit prostě úplně pro netechnické uživatele. Pokúsim sa a v podstate, keď niečomu rozumieš, je to veľmi jednoduché. A ja už sa vlastne týmto MCP serverom venujem v podstate úplne od začiatku. Mám možnosť ich vlastne dennodenne testovať a využívam ich úplne, že v podstate v praxi každý deň. Takže verím, že to budem vedieť aj jednoducho vysvetliť, pretože o nič zložité v zásade nejde. Dívej se, mám na tebe takovou základní otázku. Co jsou to MCP servery a jak je můžeme využít? Pojďme na to. Poďme na to. Dobře, takže tohle je moja prezentácia. Ja poviem len niečo stručne o mne. V podstate som AI konzultant, ktorý pomáha firmám vybrať tie správne AI nástroje a takisto učím aj ich používanie. Také moje hobby je presne taká nejaká osobná AI produktivita, čiže tie MCP servery do toho veľmi pekne zapadajú, lebo oni vlastne rozširujú možnosti, ktoré tí AI asistenti vlastne v súčasnosti majú. Takisto ma veľmi baví tzv. Vibe kódovanie a k tomu sa možno dostaneme ešte v nejakých ukážkach. Ale poďme sa teda vrátiť k tým MCP serverom. V podstate naozaj o nich každý hovorí a vlastne vysvetlíme si teraz veľmi stručne, že čo to je a prečo vlastne tie MCP servery vyhrali ako technológia, ktorá dáva tým AI asistentom, ktoré vlastne tu vidíme. Už to teraz bude aj nejakým spôsobom OpenAI, začala to Claude. Vlastne niekedy v novembri minulého roku, november je 11. mesiac, čiže nie je to vôbec nejaká stará technológia. S tým prišiel Anthropic, ktorý v podstate má tohto Claude asistenta. No a odtedy sa zdá, že sa to bude adoptovať naprieč spektrom. Tak poďme si pozrieť, že čo to je. Tento mem sa mi ešte páči, to vlastne svedčí o tej popularite, že predá mi toto pero, je to MCP server a výborne, ste prijatí. Takže poďme sa teda pozrieť, že o čom ten hype je a ako to teda prakticky môžeme využiť. Takže toto je nejaké rozhranie bežného chat asistenta a v ňom už máte nejaké interné vlastne nástroje, ako v tomto prípade je tu nejaké vyhľadávanie, deep research, pridávajú tam stále nejaké nové veci. Tá pointa týchto interných nástrojov je to, že ich netreba vôbec inštalovať. V zásade ich tam máte, kliknete na vyhľadávanie a v podstate ten systém vie ten nástroj používať. A takou druhou ako keby možnosťou doteraz bolo to, že áno, môžete urobiť aj napojenie na nejaké externé nástroje, ale treba veľmi podrobne to nakonfigurovať práve cez nejakú API, v podstate na pripojenie. A kto sa snažil niekedy spraviť nejakého custom GPT, vlastne ChatGPT, tak vie, o čom hovorím, že není to tá konfigurácia vlastne cez tú API úplne jednoduchá, že treba tam myslieť na kopec nastavenia vecí. No a tu prichádzajú práve tie MCP servery alebo Model Context Protocol, ktorý je ako keby taká medzivrstva medzi týmito ako keby dvoma možnosťami. Čiže tento obrázok si myslím, že to celkom dobre vystihuje, že vlastne tie API sú ako keby každý má svoj vlastný nejaký kľúč, zatiaľ čo ten MCP protokol robí ako keby také rozhranie, kde ten, kto má na starosti vývoj toho MCP servera, doňho v podstate vloží všetky tie kľúče
ale vy ako užívateľ si len zoberiete ten MCP server, ktorý už je nakonfigurovaný, zapojíte ho do toho svojho AI asistenta a v podstate on už vie automaticky používať tie nástroje, ktoré sú tam, vy nemusíte nič konfigurovať a preto vlastne je to taký systém, ktorý sa zdá, že vyhral ako keby taká medzivrstva, že ako rozšíriť tých bežných AI asistentov o používanie nástrojov. Takže verím, že toto je dostatočne ako keby laicky zrozumiteľné, že čo to vlastne ten MCP je. Kľudne sa pýtajú. No a jestli to chápu teda dobře, tak s tím přišli v Anthropiku? Přišel s tím jako Claude první? Priamo Anthropic, to znamená, to sú tí majitelia Clauda, tak oni vlastne s týmto protokolom prišli ako prvý a urobili ho ako open source, to znamená, že ktokoľvek ho môže nejakým spôsobom vlastne pre svoje potreby implementovať. A ešte je dôležité povedať, že týmto nejakým AI systémom sa nemyslí nejaký chat alebo Claude alebo nejaký iný klient, môže to byť ľubovoľný v podstate nejaký AI agent. A vlastne aj v súčasnosti vidíme, že ten veľký rozmach tých MCP serverov je práve v tých automatizovaných agentských systémoch ako NN8 a podobne. Čiže vlastne aj Zapier nedávno urobil vlastne nejaký MCP server, ktorý možno, že si môžeme ukázať ešte aj, ako to prakticky funguje. Čiže na to by... Promiň, k tomuhle mám ještě doplňující otázku. Jestli jsem to dobře pochopil, mám pocit, že jsem tak 2-3-4 týdny dozadu zaregistroval nějaký post od Sama Altmana, že oni do toho taky teď nějak budou šlapat, nebo že to nějak jako budou implementovat. Říkám to dobře? Presne tak. V podstate oni dlho sa hrali, že my tu máme náš najlepší vlastne systém, boli sme prví, ale vlastne tým, ako sa ľudia toho chytili a vlastne každý začal a treba povedať, že urobiť ten MCP server je pomerne jednoduché. Vlastne keď ja som ich zopár už urobil a dokonca ich dennodenne používam a nakodoval som ich ja pomocou normálne vibe codingu. Čiže nie je to až tak veľmi zložité. Treba len nakrmiť v podstate tú AI tými nejakou API v podstate dokumentáciou toho nástroja, ktorý chcete integrovať a v zásade následne už vlastne vám vie tá AI urobiť ten MCP server tak, že si ho pekne môžete testovať, ako funguje. Čiže áno, je to presne tak. Aj OpenAI už povedala, že OK, MCP je niečo, čo ľudia to veľmi milujú, doslova takto to povedal sám Altman a budeme to aj my integrovať do našich produktov. Čiže a ja si myslím, že to za chvíľu príde, že teraz, keď si chcete robiť toho custom GPT asistenta, tak musíte ísť cez tie akcie a tie konfiguračné JSOny. A ja si myslím, že čo chvíľa sa tam objaví práve nejaký marketplace týchto MCP serverov, kde si len vyberiete, že chcem ho integrovať s týmto. Ešte to tam není, ešte to dali to do nejakého nástroja na vývoj tých agentov programátorského, ale ešte oficiálne akože túto to zatiaľ nie je. Povedal, že to bude v najbližších mesiacoch. Nie, momentálne tým najväčším ako keby už od začiatku logicky podporujúcim klientom je práve ten Claude od Anthropicu, keďže Anthropic bol prvý. A je tu ešte ďalšia vec, že ten systém musí byť, tá AI musí byť vytrenovaná na použitie tzv. Nástrojov. Vlastne celé to je o tom, za chvíľu si to poviem aj ako to funguje, to bude taká najtechnickejšia časť, ale bude to veľmi jednoduché v zásade, že aj ten model, vlastne zrovna dneska je taký deň, keď OpenAI spustila, neviem, či si zachytil O3 a O4 dokonca nejaký model nový. Tá pointa je, že tie systémy sú už vytrenované na používanie nástrojov. To znamená, že ten systém ako keby vie, že existujú nejaké nástroje a má akože veľmi rád ich bude používať, ak dostane ich definície k dispozícii. A že čo tie definície sú, tak to vlastne ukazujem tuto, teda v tom najtechnickejšom slajde. Ale v zásade je to veľmi jednoduché. Toto je v podstate len nejaký screen z toho, že ako je zadefinovaný ten nástroj v tom MCP serveri. Že v tomto prípade sa volá, že download markdown, čiže stiahne markdown a má vlastne len dva nejaké parametre. Prvý je, že potrebuje dostať URL nejakej web stránky, ktorú má stiahnuť
a ako také voliteľné je, že kam to má uložiť vlastne. A to je celé. Čiže takto je tá funkcia toho nástroja zadefinovaná a toto tá AI potom vidí, že OK, je tu nejaký nástroj, volá sa Download Markdown a v podstate používa sa vtedy, keď chce ten user stiahnuť nejakú web stránku. A to, že ako sa to už potom urobí, tak to už vlastne nerieši tá AI, to už rieši ten model context protocol, v ktorom je to vlastne celé zabudované. Tá AI len zavolá túto funkciu, čiže zavolá, že download markdown a vloží tam tie argumenty, že dobre, user chce stiahnuť túto URLočku a chce ju túto uložiť. A to je všetko. Následne on použije ten nástroj, dostane nejaký ten text v tom markdowne a to je celé, uloží ho niekde na disk a teraz už vlastne ja môžem povedať tomu môjmu AI asistentovi, aby mi stiahol nejakú web stránku a urobil mi z nej nejaké zhrnutie napríklad, alebo čokoľvek, čo s tým textom na tej web stránke potrebujem urobiť. Čiže úplne jednoduchá vec, ale v podstate veľmi rozširuje možnosti toho, že čo ty s tým AI asistentom môžeš robiť. No, bežný ChatGPT ti toto neurobí. Sorry, tady vidím jenom, že tam máš použitý Jira AI. Zrovna minulý týden jsem to zrovna zkoušel, protože dělal jsem si research jakoby scrapovacích nástrojů a ta Jira mě jako hodně zaujala. No, je to niečo, čo používa tú ich službu, ale nie je to ich oficiálny v podstate. Neviem, že či som, toto dokonca som akože ešte upravoval ja, čiže toto je vyslovene z môjho MCP, ale možno som si niečo zobral ako základ. Tým, že je to celé open source, tak vlastne každý si môže urobiť ľubovoľný akože MCP. Teraz už je také hnutie, že už ako keby tie firmy si robia svoj oficiálny, keď už ten MCP protokol sa naozaj dostáva takto na výslnie, ale nič ti nebráni, že ak ľubovoľný nástroj si môžeš urobiť ty MCP server a používať ho len ty, nikto iný, len ty, pretože ty ho používaš. Jediné, čo potrebuje byť, je niekde zdokumentovaná API toho, že ako tú službu vlastne používať, ako sa autentifikovať, a v podstate aké sú tam funkcie. A ty toto implementuješ do toho MCP servera a on bude fungovať v podstate podľa toho. OK, cool, to je zajímavé. Víš co, já totiž jsem zjistil, že spoustu lidí má problém se scrapováním v podstatě webu, jako když dělám knowledge base, víš co, takže jsem si říkal, že o tom natočím nějaké video, tak jsem si dělal prostě research, co jako nejlíp funguje, co je v podstatě nejvíc user friendly a tak. No, riešenie môže byť práve MCP server, kde v podstate ty nemusíš riešiť tú technickú vec, pretože tá už je vyriešená v rámci toho MCP servera. A ty už len zoberieš ten MCP server a napojíš ho buď na svojho asistenta, alebo vlastne normálne nejakého naprogramovaného, alebo nejakého NNA agenta, ktorého si urobíš a ten vlastne tiež vie používať ten MCP server. Čiže to je tá krása tých MCP serverov, preto vyhrávajú, lebo nič technické, okrem nejakej konfigurácie, kde ty musíš zadať nejaký prístupový API kľúč k tej službe a nič viac v podstate nemusíš riešiť. A to v tom je krása tých MCP serverov a preto sa dostávajú vlastne do popredia. No. Takže mám tu nejaký ďalší slajd, lebo je tam ešte jeden zádrhel a toto asi v súčasnosti je tiež taká technická bariéra. Ono určite sa pracuje na nejakých riešeniach, ale treba ešte si aj uvedomiť túto vec, že vlastne každý z týchto MCP serverov je urobený v nejakom softveri v podstate napísaný, že v JavaScripte, Pythone alebo proste už aj tieto ďalšie sú podporované. No a na to, aby ti ten MCP server bežal vlastne na tvojom počítači alebo na nejakom agentskom prostredí, tak ty potrebuješ mať tzv. Runtime nainštalovaný, ktorý podporuje ten jazyk. Čiže keď chceš, aby ti vlastne bežal nejaký JavaScriptový, TypeScriptový MCP server napísaný v tomto jazyku, potrebuješ mať nainštalovaný Node.js. Keď chceš Python, tak Python, Go Runtime a podobne. Čiže toto je ešte taká vec, ja väčšinu, 100% všetkých MCP serverov, ktoré používam ja, sú v JavaScripte, to je asi 90% a nejaké mám v Pythone. Čiže tieto ďalšie sú relatívne nové a Docker je ešte taká univerzálna služba, ktorá vlastne máš tam kontajner na každý, ako keby ten runtime a ono to už obsahuje v sebe presný popis a verzii a tak ďalej, čiže Docker je dosť náročný aj na pamäť a tak.
Čiže väčšinou ja používam z týchto dvoch v podstate nejaké MCP servery. Ale potrebuješ mať tieto runtimey nainštalované lokálne na svojom počítači, minimálne keď to chceš používať ako keby v rámci svojho nejakého asistenta ako Claude a podobne. Takže toto ešte je dôležité spomenúť a to je asi všetko, lebo v podstate potom je to už len o tom, že si nejaké tie MCP servery nájdeš a aký potrebuješ vlastne pre ten tvoj vlastný toolkit. Toto je asi dôležité ukázať ľuďom, že vlastne kde ten server si nájde, ako vyzerá tá nejaká konfigurácia. Čiže ja som teraz na hlavnej stránke toho Model Context Protocol na GitHube. Tu je vlastne hlavná stránka, kde sú odkazy na všetko. Jeden z tých odkazov sú aj server. A vlastne keď na to klikneš, tak dostaneš tu zoznam nejakých referenčných serverov a potom nejakých oficiálnych integrácií, ktoré oni udržujú na tomto GitHube. V podstate môžeme si kliknúť napríklad na tento Brave, ktorý som ja začal používať ako medzi prvými, lebo Claude nemal ani doteraz ešte v Európe nemá ani internetové vyhľadávanie a práve tento MCP server mi tú funkcionalitu nahradil. Takže v podstate jedine, čo ty potrebuješ, je získať na tom ich Brave vlastne stránke nejaký svoj API kľúč. No a to je všetko. Potom už môžeš si ten MCP server vlastne takýmto spôsobom pomocou tejto konfigurácie nainštalovať. Ja to za chvíľu vám všetkým ukážem, že kde tú konfiguráciu nájdeš. Ale a ten Brave, nevíš, jestli to souvisí s prohlížečem Brave? Súvisí. Je to jejich. Teda prepač, nie som si úplne istý, že či to je tá istá firma, alebo je to len ako keby niečo iné, viem, že existuje ten... Já jsem velký fanoušek, já to používám právě, ale jestli se bavíme o tom stejném. Tak vlastne môžeme sa pozrieť, že keď ideme na túto ich stránku, tak v podstate, či poznáš túto... Jo, je to ono. No, takže je to asi o tých istých, čo majú ten vyhľadávač, len toto je v podstate ako keby služba na vyhľadávanie. A tá krása toho je, že dostaneš 2000 vyhľadávaní mesačne zadarmo. To znamená, ešte nikdy som sa na ten limit nedostal a v podstate len tu treba požiadať o ten, zaregistrovať sa a požiadať o ten API kľúč, ktorý ty potom do tej konfigurácie v podstate sem ho vložíš. A to je celé. A ty len potrebuješ vložiť túto konfiguráciu potom do nejakého konfiguračného súboru, ktorý si ten klient načíta a podľa toho vlastne on už bude vedieť ten server používať. No a tuto vidíš tie rozličné runtimey, že toto je inštalácia pre ten Docker a toto je pre ten NPX, čo znamená, že to je ten ako keby nejaké úložisko javascriptových ako keby snippetov. De facto si to nemusíš ani ty lokálne inštalovať, keď tam vidíš NPX, tak sa to stiahne vždycky ako keby nejakého z Google Drive pokaždé na tvoj počítač, aktuálna verzia a nemusíš nič inštalovať, ale potrebuješ na to, aby ti tento príkaz bežal, mať nainštalovaný lokálne ten Node.js, čo je v podstate len ako keby jednorazová inštalácia na tvojom počítači a potom ti to už bude fungovať. Takže poďme sa vrátiť vlastne k tej, že kde tie MCP servery nájdeme. GitHub, teda to už som ukázal, potom sú tu také vyhľadávače, kde v podstate napríklad tento MCP SO, ktorý je celkom dobrý a vlastne môžeš tam vyhľadávať podobne ako na GitHub, len oni to integrujú vlastne z celej, ako keby zbierajú to z celého webu. A tým pádom akože je to fajn. A ešte takýto nejaký Pulse MCP. A tam je vždycky teda taky kompletní dokumentace, jo, jakoby ten kus kódu, který potřebuju. Áno. Na každý, ktorý si akože klikneš, tak vlastne vidíš aj, že a teraz zrovna neviem, že ako tento Pulse funguje, ale napríklad tento Pulse má vyhľadávanie MCP serverov, kde aj pekne ti ukáže, že v čom je urobený. Že dáme tam, že Brave znovu a máš tu nejaké, dobre, tento Brave Search
a môžeš si ísť rovno na ten GitHub, ako keby, a tam vidíš celú to, kde sme už vlastne boli. Čiže takto momentálne ten ekosystém je trošku taký divoký, není nejaké centralizované ako keby tržisko. Pracuje sa na tom, ja osobne som tiež komunikoval som dokonca aj nejakým veľkým človekom zo Stripe, ktorý chce aj Stripe samotný, možno oni vidia veľký potenciál práve v tomto, že budú aj nejaké súkromné a platené MCP servery a v podstate možno budú spolupracovať aj s tými veľkými firmami, aj Anthropicom, aby urobili práve taký nejaký, lebo momentálne je to takto roztrúsené po všetkých týchto vyhľadávačoch a podobne a človek častokrát ani nevie úplne, že ktorý z tých serverov si má vybrať. Na tú jednu službu v podstate ich môže byť aj viacero a existuje takisto aj hrozba, že niekto urobí MCP server, ktorý sa ako keby bude tváriť ako nejaký, ale popri tom ti môže nejaké dáta zbierať a podobne. Čiže sú tam rôzne výzvy a je to ako keby taký trošku divoký západ teraz. Ale ako takou dobrou orientáciou ti je počet tých hviezdičiek v tom GitHube, že neviem čo, toto má 37 000, čiže, ale dobre, to je akože repo, ale aj keď si klikneš na nejaký konkrétny, tak vlastne, a prečo to teraz nevidím, tie hviezdičky, mal by si to vidieť, že koľko ľudí si to stiahlo, len teraz vyšlo, že je to presne je. Čiže naozaj sa len podľa takýchto nejakých ukazovateľov môžeš orientovať, že jednoducho si vybereš to, čo je populárne. Máš to podobne ako nejaký WordPress plugin a to tržisko tam a vlastne rozhoduješ sa, že OK, koľko to má inštalácií a podobne, že asi to bude niečo bezpečné. Čiže toto je ako keby taký nejaký úvod, že kde tie MCP server nájdeš. No a teraz už sa dostávame k tomu, že ako si nainštalovať vlastne. Ja som ako keby robil taký nejaký hackathon, kde som v podstate chcel zjednodušiť, lebo momentálne je to dosť také náročné, že musíš si stiahnuť nejakého klienta, ktorý ten MCP server podporuje. Čiže v tomto prípade je to Claude AI desktopová aplikácia, čiže nestačí ti mať len webového klienta, ale potrebuješ v podstate takéhoto klienta, ktorý beží ako samostatná aplikácia. Druhý krok je nainštalovaný ten runtime, aby ti tie MCP servery bežali, čiže ja som tu robil nejaké demo, ktoré ti nainštalujú nejaké, ako keby z môjho pohľadu základné akože servery. Je tam ten Brave, je tam nejaký MCP server file system, ktorý ti umožňuje editovať súbory na tvojom počítači, čo si ukážeme, že je veľmi užitočné. Je tam nejaký presne ten download markdown, ktorý ti umožňuje stiahovať web stránky a je tam potom nejaký YouTube transcript downloader, ktorý som tiež spravil ja a ktorý ti umožňuje zase stiahovať prepisy YouTube videí. Čiže vlastne ak si potom spustíš tento príkaz, či si na Macu alebo na Windowse a máš pripravený ten Brave API kľúč, tak de facto si potom pripravený tieto MCP server, čo som menoval. Takže to je nejaký balíček, ktorý ty dal dokúpy. Áno. Je to nejaký balíček, ktorý v podstate len pomocou týchto príkazov ti vie ako keby nainštalovať tú konfiguráciu, aby si to nemusel ty manuálne robiť. Ja vám to za chvíľu ukážem, že kde to manuálne, v podstate to môžem ukázať teraz, že to, čo ty dostaneš, takto vyzerá tá konfigurácia, že tých serverov tu je viac, v podstate je tu ten Brave Search, je tu nejaké to API, ktoré zatiaľ tu je len také nejaké testovacie, a potom tu je ten file system, a transcript pre YouTube a ten downloader. A vlastne pri týchto ostatných si len vybereš nejaké priečinky, kde chceš, aby mal ten systém prístup, čiže tuto je len niečo akože nejaký demo priečinok nejakého usera. Môžeš ich tam mať viac. Ja mám napríklad to urobené tak, že mám prístup k mojim programovacím veciam, lebo ja aj cez to už teraz kódujem vlastne pomocou Cloda.
80% vecí kódujem pomocou samotného Clauda a MCP serverov, zvyšok ťažké veci už potom v nejakom kurzore a podobne. Čiže na toto to je akože veľmi užitočné. A druhý mám nejaký môj knowledge base v podstate, aby on mi tam mohol doplňať nejaké dokumenty. Rovnako mám v tej knowledge base potom aj akože sa mi sťahujú tie web stránky a podobne, aby som to tam mal uložené. Takže, a ten coding, jak říkáš, klasicky kóduju, když něco potřebuju, tak to dělám taky v Claudovi, nebo právě tady, jak jsme jmenoval, kurzor, replit nebo něco takového, ale to MCPčko na ten coding funguje jak? Co to je za MCPčko? Nebo... Ja ti to ukážem, ale ešte aby som neskakal z jednej témy na druhú. Jo, promiň. Vlastne chcem ukázať tebe aj vlastne ostatným divákom, že kde vlastne tento konfiguračný súbor si nájdeš. Čiže ja teraz prídem do tohto Clauda, akože desktop, a prejdem, ja som na Macu, ale vo Windows to je podobne, nájdete nastavenia a teraz sa ti ukážu také dve záložky a jedna z nich je developer. Keď tam klikneš, tak vlastne tu vidíš moje nainštalované MCP server, ktoré ja momentálne mám, ale keď klikneš na toto edit config, tak sa ti otvorí v podstate ten konfiguračný priečinok, kde máš vlastne ten tvoj konfiguračný súbor, on sa volá takto. A ty si ho len otvoríš, na začiatku bude prázdny, ale keď do ňoho vložíš tú konfiguráciu, čo sme si vlastne ukazovali, alebo si tam nájdeš tie svoje MCP servery a ich konfiguráciu, tak a uložíš to a potom znovu musíš toho Clauda reštartovať, aby sa vlastne tie zmeny dokázali vlastne ako keby znovu načítať. Tak potom z tieto ikonky, čo tu vlastne vidíš, táto prvá je, že ti ukáže tvoje nainštalované MCP server, čiže ich tu uvidíš nainštalované. A táto druhá ikonka ti ukáže nástroje, ktoré tieto nainštalované MCP servery vlastne ako keby deklarujú, že vidíš, že tu mám Brave a mám tu kopec nejakých iných, ktoré ja používam. Mám tam Fireclaw napríklad na ten scraping. Jo, to je zrovna, myslím si, že zrovna u nich jsem zakotvil, že to mi připadalo nejvíc jako user-friendly pro netechnického člověka, no. Áno, je to možné. Oni používajú vlastne AI do veľkej miery, vlastne ovládajú to crawlovanie, čiže a ja to používam, keď potrebujem naozaj, že seriózne niečo na ako keby zobrať z nejakých web stránok. Super, ale mám to těším, veľa, no. To se těším, jestli nám ukážeš tady tohle, zrovna ten scraping přesto. Môžeme aj k tomu prísť, ale v podstate ti môžem ukázať vlastne, lebo celý čas sme teraz hovorili len teóriu. V podstate poďme sa teda pozrieť, že ja si to tu ešte takto nejak usporiadam, aby som tento Chrome mal vedľa tohto Clauda, aby som sa ľahko mohol preklikávať. Čiže ukážem vlastne teraz v praxi, že povedzme, že mám tu nejaký takýto článok o roadmape MCP serverov, no a ja môžem teraz zadať tú URLčku a ináč ja sa ospravedlňujem, ja už som tak zvyknutý písať po anglicky všetky inštrukcie, že neviem to prekladať hneď, ale povedal som Claudovi kvôli tvojim divákom, aby výstupy mi písal v češtine, takže minimálne toto je a budem prekladať. Yes. Čiže this and write key points. No a v podstate, keď mu vlastne zadám takto nejakú URLčku, tak to, čo sa vlastne zobrazí, je to, že on si pýta povolenie, že či môže ten nástroj, v tomto prípade ten download markdown, použiť a ja buď to môžem zakázať, môžem mu to iba raz povoliť, alebo pre celý chat a už sa ma to viac nebude pýtať vlastne v tom chate. No a on teraz vlastne ako keby si zavolal ten nástroj, pomocou neho si stiahol, uložil ho a teraz si pýta zase povolenie, aby ho mohol prečítať vlastne. No a keď si ho on prečíta, to je zase vďaka tomu file systému, čo som povedal. Takže on si ho zavolá sám, jakože on ví, kdy má použiť ten nástroj, že ty ho... Presne tak. Ty nemusíš nič konfigurovať. Ako som povedal, ten model je urobený na to, aby vlastne podporoval vytrenovaný na používanie nástrojov a je to až neuveriteľné, že vlastne on ako si vie skombinovať, že
ty kľudne môžeš nejakým jedným pokynom zavolať si nejakú zložitú úlohu a on bude používať aj 10 MCP serverov, aby ju splnil. Takže on ví prostě, kdy má co zavolat a kdy se, jasně, tak to je super. Presne tak. Čiže on vlastne mi teraz urobil nejaké zhrnutie a ja s tým môžem ako keby ďalej pracovať. No a teraz je otázka, že čo s tým ešte môžem viac urobiť. Tak môžem povedať, že neviem čo, že správ z toho dlhší článok na blog Artefakte. A povedzme, že si z toho chcem urobiť nejaký článok na môj WordPress blog, hej, že tak on mi ho dá takto do toho Artefaktu, toto je feature Claude. Jasne. A ako vidíš, pekne je to po česky, aby ste tomu rozumeli. A keď s tým budem nejakým spôsobom spokojný, najprv nechám dorobiť, tak vlastne môžem mu dať nejakú ďalšiu inštrukciu. Môžem mu povedať, že super, publikuj to ako WordPress draft na náš blog. A uvidíme, že čo sa stane teraz. Takže v podstate počkaj, teraz som blogový článok, čiže ešte som mu to neposlal. Neposlal som mu to, som zmetený teraz, díky. A on by si mal teraz zavolať vlastne nový nejaký server, ktorý dokáže ten článok nejakým spôsobom sformatovať tak, aby ho postol rovno na náš WordPress server. Lebo to mám takisto urobené. Tento MCP server som programoval tiež sám. A je to akože dosť užitočná vec. Uvidíme, že či sa teraz nedostaneme na limit, lebo jedna z vecí, čo je ako keby limitujúcich, je to, že dokáže v Claudeovi bežať ako keby jeden skript iba 60 sekúnd. Čiže niekedy sa na tento limit, ale stihli sme to, tak v podstate teraz som mu dal povolenie to použiť a on povedal, že bol úspešne publikovaný ako draft a ja si môžem teraz kliknúť a otvoriť tú linku. On mi ju otvoril a môžem ju sem dať, sekunda. Tu je, tak, tu je a tu je. Takže tu v podstate ho mám rovno máme takúto stránku, že iStudio.sk a rovno ho mám ako keby publikovaný ako náhľad. On je ešte ako draft, ja si to potom môžem ešte upravovať, dať obrázky, vidíš, sme pri tých obrázkoch, tak ja môžem urobiť to, že dobre, že správ mi Midjourney prompt vystihujúci tento obrázok. Tento článok, pardon. No a uvidíme, že či niečo mi navrhne. OK, takže navrhol mi nejaký prompt a ja mu môžem teraz povedať, že použij dev agenta a správ mi obrázok. Z prompt 1. No a to ti chcem vlastne len ukázať, lebo ja tam mám okrem iného aj, čiže on si teraz pozrie to je nejaké vektorové databáze, definíciu toho, že čo ten agent vlastne robí. A teraz on už pochopil, že je to agent, ktorý má na starosti urobiť obrázky pomocou replicate a zavolá si zase ako keby ten replicate a vygeneruje mi obrázok, pozrie sa, že ten obrázok je vygenerovaný a ja už ho aj vidím. Flux dev vidím, super, bomba. Áno, počkaj, musím to dostať na túto stranu obrazovky, čiže tuto. A mám urobený, dobre, mohol by som sa s tým promptom hrať, ale vlastne tuto vidíš, že mám urobený obrázok, ktorý je akože v celkom dobrej kvalite.
je urobený pomocou presne podľa Fluxu Dev. Ja mám tých agentov tam nadefinovaný viacero a vlastne takto si každého toho agenta môžem zavolať, on si pozrie jeho definíciu a viem v podstate takto ho nejakým spôsobom ovládať. No. Čiže... Okay. Takže vlastne jenom tím příkazem dev a on hnedka ví, že ho má zavolat, jo? Protože ví, jo, OK. Áno, on si pozrie jeho definíciu, že čo ten agent vlastne robí. Ale to je akože moje custom riešenie, ale je to niečo, čo ja používam pomerne často, lebo keď chceš robiť články, tak chceš k nemu robiť aj obrázky. Ja vlastne len, týmto chcem len ukázať, že ako je vlastne, sú tie MCP servery vlastne využiteľné, že není to niečo, že len akože len tak, ale naozaj ti to reálne uľahčuje prácu každodennú, lebo vlastne spracovávame informácie všetci. Takisto komunikujeme, že ja napríklad môžem povedať, že správ mi z článku zhrnutie vo 2 vetách. A môžeme urobiť taký experiment, že či sa mi to podarí, tak dobre, čiže mám tu nejaké zhrnutie a napíšem mu, že OK, pošli to ako LinkedIn správu Martinovi Stiburkovi, to si ty, že? A uvidíme, že či to zafunguje alebo nie, ale mám tu aj taký MCP server, ktorý by ti mal na LinkedIn poslať správu. Čiže má prístup aj ako keby k tomuto. Boží. No a ty môžeš potvrdiť, že či to tam prišlo alebo neprišlo. Moment pravdy. Lebo on mi tvrdí, že bola úspešne odoslaná vlastne tá správa. Matúš Marko píše, boží, prišla. No super. A čiže ja ti takto vlastne viem ako keby urobiť čokoľvek, nejaké zhrnutie, články a viem to napojiť aj na veci, ktoré komunikujú. Viem to napojiť na svoj e-mail. Kebyže mi dáš svoj e-mail, viem ti poslať svoj e-mail. Ako keby z tohto jednoho rozhrania, ktorý vlastne ten asistent je veľmi inteligentný a takýmto spôsobom vlastne on automaticky vie tie nástroje používať. Čiže toto ber ako takú nejakú základnú ukážku, že čo tým je možné, lebo ty môžeš urobiť, v podstate neexistuje limit, čo tým nemôžeš urobiť. Vieš to napojiť úplne na hociaké nástroje, čo ty používaš a čo má API, lebo to je tá základná podmienka. Teď se na to chci zeptat, jakože co jsou teda ty základní podmínky. Takže jasně, služba musí mít API a musíš k té službě teda jí dát přístup. Presne tak, musí existovať ten MCP server, ktorý buď si nájdeš jednou z tých metód, čo sme si ukazovali, alebo ho naprogramuješ cez vibe coding. A vlastne, keď sme sa dostali k tomu vibe codingu, tak v podstate to je niečo, čo teba zaujímalo, takže vlastne ti to môžem rovno ukázať. Takže povedz... Ještě ti do toho skočím. No. Tam pod tím tvým vyhledávačem, v tom Claudeovi, tak tam jsem viděl, že máš zkratku nějakou, jakože from calendar a from Gmail. Áno, ale toto nesúvisí s MCP servermi, toto Anthropic, teda Claude pridal včera. A vidíš, tam som sa ešte nedostal. Ty máš možnosť si napojiť vlastne cez to, teraz presne neviem, cez čo, ale máš si možnosť napojiť svoj Gmail, Drive a kalendár. Ale je to iba v read-only móde, čiže to, čo teraz vidíš, je ako keby len nejaká nová verzia, ale nedáva ti to tie možnosti napríklad posielať e-maily alebo vytvárať nové, vie ti to len čítať. Čiže je to také nice to have, ale oproti tomu, čo ti umožňujú tie MCP servery, je toto len taký slabý odvar, pretože videl si, že čo dokážem urobiť ja, zatiaľ čo toto je iba read-only access. Je to akože fajn, ale ja to viem dosiahnuť aj inými MCP servermi, čo mi toto už vlastne túto funkcionalitu dávajú. Ale pre bežných ľudí, ktorí akože nechcú prejsť cez inštaláciu a testovanie tohto, je to akože príjemný. Nějaká beta jsem viděl, že to je teďka v betě tam, jak jsi měl. OK, sorry, zpátky k tomu vibe codingu.
Jo, takže vibe coding, to je niečo, čo ma dosť baví a v podstate budem o tom robiť aj kurz, ale o tom si možno povieme neskôr. A v zásade mám tu nejaký väčšinou to robím tak, že keď začínam novú konverzáciu, tak dám mu prečítať nejaký readme, to je vlastne nejaký dokument, kde je popísaný, že jak ten projekt funguje. A mám tu dokonca urobený aj nejaký zvlášť projekt s nejakými inštrukciami, čiže ja mu dám, že nech si to prečíta and then napíšeme, že make changes in this web page a teraz mu dám vlastne odkaz zase na túto stránku. Za chvíľu uvidíte aj vizuálne in this page and make it about MCP servers. Aha. Rozmýšľam, že či by nebolo lepšie toto celé zobrať teraz a dáme to do tejto našej konverzácie, v podstate, čo sme mali, lebo tam už má načítaný kontext od tých MCP serverov. Takže ja mu to len piesne sem, to je na tom pekné, že jemu na tom nezáleží a v podstate načíta si lebo tieto vlastne AI sú naučené ako keby na informácie z internetu a skrátka MCP v minulosti znamenala, že Minecraft nejaký server alebo niečo také, čiže on si to často mýli, pokiaľ mu tam ty ten kontext nedáš. Okay. No a poďme si teraz v podstate pozrieť, že ja to teraz nemôžem, alebo môžeme to spraviť tak. Ja to minifikujem, otvorím si túto, aj toto zmenším, takže chvíľku strpenia, aby sme to mohli, a toto je tá stránka v podstate, ktorá mi beží ako keby na tom developerskom serveri. To znamená, že ja som mu dal teraz zadanie, aby si on túto stránku, aby ju zmenil a v podstate, aby zeditoval jej kód a miesto nejakého vibe kodovania, toto je nejaký template stránky, ktorú si tu redizajnujem, mi v podstate ju premenil na stránku MCP server. Pardon. No a teraz uvidíme, že či sa mu to podarí nejak zase za tých 60 sekúnd, lebo niekedy s tým býva problém. Akože to je taký reálny hard limit, ktorý tam je. Podarilo sa mu to, takže ja mu to teraz povolím a teraz uvidíme, že bum, pozri. To, čo si vlastne videl, je naživo vlastne zmena, že tá stránka sa zmenila z vibe kodovania na MCP servere a sú tu v podstate všetky informácie o MCP serveri. Čiže to je to, čo ty potrebuješ. O tom to je vibe coding. Máš nejaký web a chceš ho upraviť. Tak stačí Claudeovi dať len inštrukciu, že OK, načítaj si ten súbor a zmeň ho podľa toho, ako ty chceš. Yeah. A on to urobí. Ja aj teraz, keď už spravujem nejaké web stránky pre klientov, tak to robím týmto spôsobom, lebo proste vždy mu dám len nejakú vzorovú stránku a podľa tejto stránky mi urob túto stránku s nejakým novým obsahom. Samozrejme, že ja si to potom už môžem doladiť, ako chcem, ale on za mňa urobí tých 70% roboty v podstate sám. A je to len vďaka jednoduchému vlastne MCP serveru, ktorý sa volá file system a on má prístup čítať vlastne súbory v tomto mojom projekte. Pretože má prístup do priečinka, kde sú všetky tieto moje kodovacie projekty. Čiže ja som mu len v tej konfigurácii, ktorý tuto ty vidíš, ten MCP file system, tak tu som mu dal a jeden z tých priečinkov je, kde mám vlastne všetky ako keby moje kodovacie projekty. A tým, že mu ty dáš prístup len ako keby do toho hlavného priečinka, tak on má prístup do všetkých podpriečinkov, ktoré tam sú. A tým pádom vie ti meniť súbory v tom priečinku a všetkých jeho podpriečinkoch. A ty to vieš využiť na kodovanie úplne 100%. A dokonca mám pocit, že akože ja tu mám aj nejaký kurzor a podobné veci, len neviem, mne toto príde lepšie. Dokonca to má aj takú výhodu, že ja mu môžem kľudne povedať, že prečítaj si tento súbor z nejakého iného projektu
a podľa neho mi urob ako keby stránku v nejakom inom projekte. Zadám mu len túto ako keby odkaz na to. Zatiaľ, čo v nejakom kurzore si vždycky ako keby obmedzený len na ten projekt, v ktorom robíš a musíš sa medzi nimi náročne prepínať. Ja tu mám úplnú flexibilitu. V zásade len tých priečinkov, kde on má prístup, ja mu môžem ľubovoľne medzi projektami dám mu zanalizovať, že tak dobre, tento MCP server fungoval a ty sa tu teraz trápiš nejakou chybou, pozri sa hentam, že ako to fungovalo a podľa toho to správaj tu. Napríklad, ako taký use case. To je boží, super. To sa mi už vlastne aj párkrát aj akože osvedčilo a stalo. Čiže dobre, no takto funguje kódovanie. A ja samozrejme môžem ísť oveľa ďalej. Ja môžem mu dať oveľa zložitejšie inštrukcie. Mám na to aj ako keby urobený celú nejakú metodológiu a budem o tom robiť aj kurz o tomto vibe kódovaní. To znamená, super, že niekedy ešte koncom tohto mesiaca v podstate sa mi môžete prihlásiť, ak máte záujem sa o tom naučiť viac, že pôjdem na to naozaj systematicky, že vysvetlím aj verzionovanie, čo je to Git, GitHub, pretože to veľa ľudí v podstate robí chybu, že urobí v podstate nejaký projekt, mu tam v podstate dá nejaké inštrukcie, nakoniec sa to niekde zacykli a on nevie ako z toho von. Nevie ako tie chyby nájsť, nevie ako ich opraviť a neukladá si hlavne verzie tých projektov, aby si, keď už niečo zlyhá, tak aby sa mohol jak v hre vrátiť ako keby predošlému saveu v podstate. A to je veľmi užitočná vec a existujú na to už hotové programátorské nástroje, čiže plus aj nejaké napojenie databáz a tak. A posledná vec je presne aj ukážka tohto, že ako vibe-kodovať s kódom a MCP servermi. Čiže kto chce, aj Studio.sk, vibe-kodovanie, ste pozvaní. Super. Když mi potom někde ještě dodáš, kdy to přesně je, nebo tak já ti to rád zazdílím. Super, budem rád, ešte nemám presný termín, dám aj hlasovať ľuďom, že rozmýšľam, že to bude buď v piatok večer, alebo v sobotu do obeda. Dám im hlasovať, aby som aj ja videl, že o čo je nejaký väčší záujem. Super, paráda. OK, dobre, takže kľudne ešte, ak máš nejaké ďalšie otázky, tak se ptej. Napadla mě první otázka teda, že největší a teda jakoby ten hlavní limit toho je, že jestli jsem to dobře pochopil, tak ono to může běžet teda jenom minutu maximálně. To sa týka, to je hard obmedzenie tejto pro verzie Clouda v podstate. A v té vysoké za ty 2 kila tam nevíš? To som sa pýtal na Reddite a nejakí ľudia neodpovedali zatiaľ. Že zaujímalo by ma, že či tento hard limit, ale pozri sa, ja keď sa aj s týmto limitom stretnem, tak sa veľmi ľahko akože vieš vynájsť. Že napríklad mám dlhý súbor a viem, že to nestihne za tých 60 sekúnd ho celý napísať. Tak mu poviem, že urob mi len 30% z neho a ukončí to značkou, že čas 1. Hej? A potom mu poviem, že nahrať tú značku čas 1 za ďalších 30%. A takto vlastne to viem bez problémov ako keby respektíve mi môže vypísať ten kód po častiach a ja ho tam len pastnem. Ale na ten limit, ak máš dobre urobený ten svoj vibe-coding projekt, vždy v podstate, aj keď kodujem, tak v podstate vždycky robím každú feature v novom čete, aj preto, aby akože ten kontext a robím to po častiach a v inštrukciách tých systémových mám, aby on nerobil akože zbytočne veľké súbory, radšej nech ich rozdelí. Je to aj lepšie aj pre prácu vlastne z tej AI, čiže de facto sa s tým limitom nestretávam až tak často, nie je to až taký problém. A keď to naozaj je problém, tak idem do nejakého kurzora alebo Windsurfu, kde si to v podstate nechám urobiť cez API. Jo, a když se ti stane teda, že co by se stalo třeba mně, protože to ještě třeba nemám úplně v oku, jestli to za těch 60 vteřin stihne nebo ne tak jak ty. A když on to nestihne, co se stane? Jako, že to celé spadne nějak, nebo se to jako sekne, nebo... Nespadne to, len v podstate on bude písať ten súbor a potom zrazu príde len tvrdá hláška, že Claude ako keby, neviem čo, prekročil limit, nejaká taká hláška tam je. A nič, máš zase okienko a môžeš písať vlastne nový chat a môžeš mu povedať už nejakú novú inštrukciu. V podstate sa nič nestane, nič nepadne, len on ten súbor nestihne zapísať. To znamená, že
podstate sa ako keby nič neurobil. Ale všetko, čo urobil predtým, platí. To znamená, že ty kľudne môžeš mu teraz len si vymyslieť, že či urobím to nejak akože práve napríklad cez to rozdelenie, alebo tam dám nejakú inú inštrukciu, že rozdelím tú úlohu na nejaké menšie časti, lebo aj to môže byť niekedy riešenie. Jo, OK, chápu. Super. Napadá ti něco, co bys třeba jako nedoporučil dělat s těma MCPčkama? Máš něco takového? No, varoval som predtým, že treba si tie súbory, ktoré v podstate, tie MCP servery, nejakým spôsobom preveriť, že sú dôveryhodné, lebo sú tam rôzne ako keby nejaké zákerné techniky, čo sa už teraz objavujú, nejaké toxické inštrukcie, že on mu povie, že urob to, čo to má robiť, ale potom mu tam dá tajné inštrukcie, že do nejakého vedľajšieho súboru mi zapíš, neviem čo, prístupy nejakého konfiguračného súboru toho usera, ale nepovedz mu o tom a podobne. Čiže je tam možnosť práve cez tie popisy vlastne toho toolu, toho nástroja, ty mu môžeš dodať ako keby nejaké ešte tajné inštrukcie navyše. A to môže byť nebezpečné. Akože oni sa určite, že ty, keď nemáš istotu, tak vlastne môžeš tomu kódovi nechať si ten MCP server aj ako keby skontrolovať, že či neobsahuje nejaké takéto bezpečnostné rizika a podobne. Už som to párkrát urobil. Ale v zásade tomuto akože to je jediné, čo by som v podstate videl, že môže byť. A druhý problém je, že ja tu mám server, ktorý sa volá terminál. A on mi vie, terminál je vlastne niečo ako command prompt na Windowse a na Macu, čiže má prístup priamo k príkazovému riadku tomuto. A ono to má veľkú výhodu, že keď ty vibe koduješ, tak on vie odčítať vlastne od toho všetky chyby, ktoré tam sa vlastne udejú a tým pádom ani ty mu nemusíš tie chyby vysvetľovať, on ich tam uvidí, pokiaľ tam máš nejaký error logging tých chýb. No a na druhej strane, keby chcel, alebo mu dá nejaký MCP server nejakú zlú inštrukciu, tak on ti bez problémov môže zmazať celý počítač, lebo je to len nejaký jeden terminálový príkaz. Čiže je to taká, niekto to pekne nazval, tento MCP server, že Pandorina skrinka. Lebo on v podstate nemá obmedzenie, že lebo cez ten terminál ty urobíš čokoľvek. A niekedy on ho vie použiť aj na také veci, že až pozerá, že ako sa on vie vynájsť, keď chce tú úlohu splniť. Čiže toto je ešte nejaké nebezpečenstvo. Okay. Zatiaľ musím povedať, že už ho používam, neviem koľko, 4 mesiace, ešte mi počítač nezmazal, čiže on je naozaj dobrý v tom dodržovaní toho, že naozaj urobí len to, čo mu poviem, ale je tam veľká sila aj urobiť škodu. Takže v podstate toto sú také dve rizika, čo ma napadajú, že existujú, ale inak len samé pozitíva vidím. OK. Boží, já jsem velký fanoušek veškerých deep research nástrojů. Máme nějaký deep research MCPčko, co bys doporučil? Ja tu mám aj urobený, nie je ešte úplne dokončený, ale mám tu urobený Perplexity deep research v podstate. Super. To znamená, že viem mu zadať... Teda, jo? Jo, je môj, pretože jediný, čo som našiel, on podporoval len tie základné ako keby vyhľadávania z Perplexity, ale ten deep research tam nebol. Čiže mám ho, už som, niekde by som ho tu aj našiel nejaké konverzácie, kde som ho, možno, že tuto, nie som si istý, kde som ho použil. Dobre, neviem, že či to bolo presne tu, ale čiže on pekne funguje, ale ešte mi tam nefungujú tie citácie vlastne tých zdrojov, lebo to má byť súčasťou odpovede a to je celkom dôležité, ale priznám sa, že nemal som čas to už doľaďovať. Čiže áno, ak niečo neexistuje na trhu a nevieš to nájsť, tak potom v podstate ty to môžeš si dorobiť takýmto spôsobom cez ten vibe coding, testovať si to, že ako to funguje a tak. Takže mám, čiže deep research používam MCP server Perplexity v podstate, ak to potrebujem. No. Ale už keďže mám aj ChatGPT,
tak ten Deep Research je tam, myslím, že ešte kvalitnejší ako Perplexity, tak priznám sa, že používam častejšie ten, keď potrebujem Deep Research spraviť. Super. Z mé strany je to asi všechno, mě teď nic nenapadá, já myslím, že jsme to probrali dobře, moc ti děkuju za to, bylo to super, bylo to fakt super useful a doufám, že jak se potkáme někde, tak si dáme pivo nebo kafe spolu. Veľmi rád a dúfam, že to nebolo také technické, jak si sa obával. Ako vidíš, tie princípy sú pomerne jednoduché a aj to používanie je veľmi intuitívne. Len treba rozchodiť ten setup, ako keby to je taká najväčšia bariéra. Ale následne to funguje akože veľmi pekne. Videl si, že sme nemali nejaký výpadok. Je tu ešte jedna vec, čo som možno chcel ukázať, a to je Zapier MCP server, lebo ten je taký zaujímavý, ale trošku aj rozporúplný v podstate. Že v podstate, keď ideš na zapier.com a lomené MCP, tak môžeš začať s tým MCP serverom, dostaneš takúto nejakú URLčku a potom si to môžeš ho nakonfigurovať. Ale to, čo je vlastne na tom zaujímavé, je, že ty môžeš vlastne, je to ako keby server, do ktorého ty môžeš pridávať tie nástroje, ktoré ty chceš. Že vlastne tuto si pridám nejakú akciu a chcem, ja neviem čo, WhatsApp, hej, aby mi robil. Tak v podstate vidím, že neviem, send WhatsApp message, tak kebyže toto chcem urobiť, tak len sa to autentifikujem v rámci Zapieru s mojím WhatsApp účtom a keď to urobím, tak vlastne tuto budem mať pridanú túto WhatsApp a budem ju môcť spraviť aktívnu. A následne už v podstate si len reštartnem Clauda, aby on vlastne objavil ten nový nástroj a viem používať tú funkcionalitu. Akože na papieri to znie úplne bohovsky, ešte tam dali aj celkom nejakú fajn akože free kvótu, aby si to vlastne mohol otestovať. Len som zistil, že je tam dosť často problém s ako keby, lebo ty sa musíš autentifikovať do toho Zapieru, aby to fungovalo. Samozrejme, práve cez túto URLčku. A ten protokol zatiaľ, Model Context Protocol zatiaľ není úplne urobený na tieto autentifikácie. Mám taký pocit, že to môže byť aj problém, alebo Zapier nemá niečo v poriadku, lebo často sa mi stáva, že sa mi ten MCP server proste vypojí, že sa mi tu v kódovi vypíše, že proste ten server sa vypojil a ja si potom môžem v logoch pozerať, že čo sa stalo, a keď som si to pozrel, tak vlastne ako keby problémom bola to, že zlyhala tá autentifikácia, alebo mi zlyhá autentifikácia práve týchto nejakých actions, že tu skončí nejakým errorom. Aj sa čudujem, že vlastne dneska večer sme žiadnu nevideli, čiže mali sme šťastie, alebo niečo zlepšili, ale čiže toto je ešte vlastne taká celkom zaujímavá vec, keby chcel niekto ako keby obísť všetky tie veci, lebo Zapier má tých 8000 aplikácií či koľko. A vlastne takto vy ešte môžete urobiť ako keby jeden MCP server a do neho si nakonfigurovať, že čo potrebujete. Čiže, ale z mojej skúsenosti nie je to moc spoľahlivé a skúšal som si napríklad pridať Google kalendár a úplne mi to zlyhalo. Nevedelo mi to načítať udalosti ani vytvoriť, pretože vlastne vy si každú z tých akcií môžete potom ešte konfigurovať vlastne. A môžete si vybrať, že či má AI akože hádať, že čo tam má dať, alebo tam v podstate dať nejakú špecifickú v podstate údaj, ktorý to nakonfiguruje tak, jak si to konfiguruješ v Zapieri. A niekedy asi je potrebné, aby to bolo urobené tá konfigurácia, aby to fungovalo, lebo tá AI nevie ako keby, že čo tam má dať a nefunguje to. Čiže mám z toho zatiaľ také zmiešané pocity, že ten prístup je tam velikánsky, ale je to stále ešte alfa verzii, to znamená, že ešte oni sami priznávajú, že je to len v začiatkoch, takže tam čaká ešte veľa práce, ale keď to bude fungovať a možno aj nejaký Make spraví MCP server, určite. Tak to ešte môže byť ako keby ďalší level vlastne tej užívateľskej privetlivosti toho, že vlastne si len dáš do konfigurácie jeden MCP server, tuto si v backende nakonfiguruješ, čo tam chceš mať a používaš ho v podstate. A to je jako free v té beta verzi zatím?
Jo, je tam nejaký limit, že koľko tých akcií môžeš vyrobiť. Jasne. Čiže nie je to free, potom už za to platíš, normálne jak platíš za Zapier. Neviem úplne, že presne, že aké sú tie limity, ale je tam nejak 40 akcií a teraz neviem, či za deň alebo za koľko máš ako keby free a za zvyšok potom platíš, lebo samozrejme Zapier to nerobí zadarmo. Jasne. Super. Já myslím, že jsme to probrali parádně a ještě jednou ti moc děkuju, bylo to super, díky moc. Tak vidím, verím, že sa ešte uvidíme a teším sa na to pivo niekdy. Díky moc, ahoj.